pomôžeme deťom z marginalizovaných rómskych komunít rozvíjať ich osobnostný potenciál a taktiež digitálne zručnosti, ktoré im neskôr v budúcnosti vedia pomôcť ako pri uplatnení v škole, tak aj v zamestnaní a celkom v spoločnosti. Tento projekt by mal priniesť plánovanú zmenu pre ľudí, ktorí sa doňho tu u nás zapoja, hlavne v oblasti lepšieho rozhodovania sa, kde pokračovať v štúdiu na strednej škole po skončení základnej školy. Deti sa budú stretávať zhruba raz týždenne na stretnutiach, budú pracovať na svojej motivácii k štúdiu, na svojom osobnostnom raste, budú si trénovať digitálne zručnosti. Ako taký širší dopad možno zlepšenia situácie by sme mohli očakávať zvýšenú motiváciu v celom spoločenstve u detí a mládeže o štúdium a pokračovanie v štúdiu. A teda budeme sa snažiť pracovať na rozvoji kariérového poradenstva ako v neformálnom prostredí komunitných centier, tak aj v základnej škole. Vďaka norským grantom máme aj norského partnera, organizáciu Frotex Plus, ktorí sú v Norsku známi tým, že realizujú kariérové poradenstvo ako na školách, tak aj v neformálnych skupinách v mládežníckych centrách.